Vedeli ste, že farba, ktorú vidíme, keď zavrieme oči, sa nazýva Eigengrau? Je to iná farba ako čierna. Náhodné fakty. Ten posledný vás prekvapí. Typ kože na perách sa nazýva sliznica. Je to rovnaká koža, akú máte aj na konečníku, pretože pery a konečník sú dva konce jednej trubice. Na fotkách máte červené oči, pretože vaša zrenica je len otvor a blesk odráža krv v zadnej časti očí. V TikToku si môžete overiť, či niekto špehuje váš telefón. Stačí kliknúť na zdieľať, posunúť doprava a potom kliknúť na viac. Ak sa pred vašimi kontaktmi objaví nejaká neznáma aplikácia, okamžite ju vymažte. Žuvanie žuvačky vám pomôže lepšie sa sústrediť v práci, pretože zvyšuje úroveň bdelosti a zlepšuje vašu pozornosť. Ak napíšete komentár Joyful malými písmenami a použijete v ňom hranaté zátvorky, odomknete tajné TikTok emoji. Emocionálna bolesť trvá 12 minút. Všetko, čo trvá dlhšie, si spôsobujeme sami. Pred posledným faktom nás začnite sledovať, aby ste boli každý deň múdrejší. Pery vysychajú rýchlejšie ako zvyšok tela, pretože nemajú potné žľazy.